Pohronského svetové stredisko pripravilo od marca do mája tri súťaže v modernom tanci pod názvom Deň tanca. Prvá zo súťaží sa uskutočnila v Pohronskom osvetovom stredisku v útorok 27. marca. Išlo o regionálne kolo v modernom tanci pre tanečné krúžky, súbory, kolektívy a jednotlivcov, ktorí nie sú členmi žiadnej oficiálnej tanečnej organizácie. Súťažiaci boli rozdelení podľa veku a podľa štýlu na kategórie disco, hip-hop a breakdance, scenické a show choreografie, open choreografie, tance iných národov, mažoretky a roztleskavačky. Súbory súťažili o postup do krajského kola dňa tanca 2018. Nakoniec postúpilo 11 choreografií, ktoré predviedli tanečné súbory z Banskej Štiavnice, Novej Bane a Kremnice. Medzi tými postupujúcimi bola aj Žiarska Zuška a Biosova Planéta pohybu. Krajské kolo súťažného festivalu moderného a módneho tanca bude v útorok 24. apríla, tentokrát už v Mestskom kultúrnom centre Žiar nad Hronom. Tretí tentoraz celoslovenský deň tanca sa uskutoční v útorok 15. mája, opäť v Mestskom kultúrnom centre Žiar nad Hronom.